Ešte jeden do stihov je výborný. Keď sa rozprávajú dvaja fotoreportéry, Mišo určite vie, že čo si teraz fotil? Ty vieš čo, bol som fotiť Veľkú Pardubickú, ale už ma to tak znervozňovalo, ja tam naozaj trpím, jak vieš, tá Írska lavica, potom ten taxis, tie kone tam sa ako lámu a nie je to pekné a úrazy a toto všetko, tak chcel som také iné fotografie, tak som fotil zozadu, ako nakladajú tie kone do tých kojí, vieš. Ty bože, aj super fotky, výborné, fotím to a pozerám, mám rozviazanú šnúrku, tak sa šnúrem, no nehodil mi nejaký debil sedlo na chrbát, chápeš? Váže? A čo? Šiestý som bol.